Je tu ďalší diel internetového fenoménu menom Piš, fenomén príroda, inteligencia a šach. Dúfam, že sa mi budú nesprávne riešenia vyhýbať tak, ako tieto tulene sa vyhýbajú kurzoru mojej myši. Dajme sa do práce. Štart. Som biely. Mám väžu strelca, super, má väžu a jazdca. Materiál je teda vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figura. Super, má jazdca pokrytého, nemá pokrytú väžu. To možno nejako využijeme. Zatiaľ neviem. Nejako, keby sa mi podarilo odlákať toho kráľa od pola E8. Ale tak, aby súčasne bol pokrytý aj ten pešiak na F7, ktorý bude hrať pravdepodobne rozhodujúcu úlohu, pretože aj čierny má nebezpečných pešiakov, hlavne pešiaka E3. Tak čo môžem zahrať? Ten král má 4 ústupové polia. Mohol by som mu dať šach strelcom z pola E6. Keby odišiel preč zo stĺpca E, napríklad na D8, čo by som tým získal? Zatiaľ stále nič. Musím si definovať, čo chcem asi dosiahnuť. No. Chcem premeniť tohto pešiaka na dámu. Čo mi v tom bráni? Táto väža a tento král. Zatiaľ iba tieto dve figúry. Keby som šiel jednoducho väžou na E8, tak mi ju čierny zoberie. A nič nezískavam. Prídem o môjho cenného pešiaka po výmene veží a čiernemu zostanú jeho pešiaci. Tak čo zahrať? Tá väža na E8 by bola dobrá vtedy, keby mi zostal pokrytý ten pešiak F7 a král bol niekde ďalej. Vtedy by som si mohol tú dámu aj postaviť. Ale zatiaľ to nie je možné. Tak ťah strelec na E6 sa zdá, že neprináša nič. Čo môžem ešte zahrať? Strelec na C6. Zoberiem ma kráľom. Nič. Zatiaľ som na nič neprišiel.
čo by mohol byť taktický motív v tejto pozícii. Úplne tápem. Tak keď to nejde z tejto strany, čo keby som to skúsil cez G8. Tak zahral by som veža na G5 a potom vežu na G8. Čierny by zatiaľ mohol postupovať so svojím e-pešiakom. Keby zahral e2, no ešte mám ťah kráľ na d2. Tak, ja by som teda zahral veža na g5, on zahrá e2, musím sa brániť, kráľ na d2. Potom by sa mohol presunúť kráľom k tomu pešiakovi. Ja by som mohol zahrať veža na g8. Ak by ma zobral, to by nebolo pre čierneho dobre, pretože by som si postavil dámu. Ak by tam zostal čakať, že by som ho ja zobral, on ma zobere kráľom. Môj postup je zablokovaný. Tak táto koncovka je zatiaľ pre mňa orieškom. Dúfam, že ma nečaká také nepríjemné prekvapenie, že to bude úplne zrejmé. Neviem, či mi nejako pomôže aj tá veža na G8. Toho kráľa spola E7 nemám ako odohnať. Nie, že by to bol nejaký cukcvank. Tak čo môže zahrať čierny? Postupiť tým pešiakom. A môže poskakovať tým jazdcom. Takže nejaký cukcvank nehrozí. No, som v koncoch so svojimi plánmi. Zamerať sa nejako na týchto pešiakov, na jazdca. Tak, nemám ani ako získať pešiaka na D4. Menej, že by som šiel naskôr vežou. Potom na F4. Zobral toho pešiaka. Ale ten pešiak ma tam nebude čakať. Čierny môže zahrať D3. No, neviem ani, čo mám hrať, či mám sa snažiť nejako získať túto pešiakov. Momentálny stav je 5 bielých pešiakov, 5 čiernych. Ale ten ťah veža na G5 jednak hrozí veža na G8 a jednak
Ak kiadec odíde, hrozí ziskom aj toho pešiaka na g4. Tak možno skombinovať nejako obe metódy. Tak ten král by mal ísť k tej veži, pretože keď ja zahrám veža na g5, on nechá kráľa tam, kde je. Potom idem veža na g8 a má čas. Môže až potom sa priblížiť k tomu pešiakovi na f7 a môže pokryť tú svoju vežu. No. Napadnúť toho pešiaka aj vežou, aj strelcom, ale nechcel by som prísť o tohto. No, keby som šiel strelec na e6 a on by šiel kráľom na e-slepec, tak by som mohol zjať so šachom tohto pešiaka, ale prídem o tohto cenného na F7. No, som bezradný. Stále nič, čo by stálo za to. Musím sa už pre nejaký ťah rozhodnúť. Viacej nevymyslím. Pravdepodobne to bude ťah vežov. Toho strelca presunúť na e6. Neviem, nemalo by to nejaký asi zmysel. Strelec na e6. Nevidím. Král nemôže ísť dopredu, ani na D-slepec sa král nedostane. Musím čakať iné na postup toho pešiaka, potom môžem ísť s kráľom na D2. Nejaká dočasná obeť. Vidličky tu nehrozia. Nuž, keby som zahral C4. Čierny ma môže zobrať mimochodom. Takže ani to nevyzerá mi dobre. Ten strelec môže kľudne ísť aj na C4. Čím by som zastavil postup oboch pešiakov, že by som predsa sa pokúsil nejako dostať toho čierneho do cugcvangu. Len má tu tohoto jazdca, ten tu môže poskakovať medzi F3 a H3 koľko chce. Strelec na C4, aby ten strelec stále kryl toho pešiaka, potom dajme tomu veža na D5 a zisk prvého pešiaka, možno že by som dobila nejako druhého. Tak začínam ten plán strelec na C4, aj keď neverím tomu. Veža na E8. Tak
O tomto ťahu som uvažoval. Bieža na E8. A teraz o tomto medziťahu som neuvažoval. Strelec na C6. No, to je pekný ťah. Ak mi zoberie čierny toho strelca, staviam si dámu. Toto je poučná chyba. Tá ma až tak nemrzí. Takže veža na E8, veža na E8 a tu. Odlákať toho kráľa od obrany tej veže. No a čo keby ten kráľ niekde ustúpil na E7? Tak si postavím dámu, tá dáma bude krytá. Tak má čierny šach, takže buď mi zoberie toho strelca, alebo niekde ustúpi. No a teraz si staviam dámu. Pozriem si, ja som jeden komentár. Takže strelec na C4 to bolo. Čo tu máme? Strelec na C4, no ten môj ťah. Takže predsa to niekoho iného napadlo a bolo to chybné kvôli veža na H8. No a keby som mu zobral pešiaka, tak dostávam šach. Ďalší šach. Ďalší šach. Odkrytý. A dostávam dokonca aj mat. Poučná chyba. Ideme si pozerať predchádzajúce chyby. Tu som si nebol schopný dopočítať sa nejakého výsledku, aj keď od ťahu jazdec na F6 som uvažoval, ale som si neuvedomil, že tá dáma je preťažená. Dáma kryje aj vežu, aj strelca. Takže stačilo takto. A mám dve veže a jazdca, super, má vežu a dve ľahké figury, čo znamená výhoda kvality. Chyba číslo 2. To som tiež sa nedopočítal, pretože som si neuvedomil, že po výmenách musí tam byť jazdec a teraz si môžem kľudne postaviť dámu. Tretia chyba. Toto bola neuveriteľná chyba, kde som dokonca chcel vyhodiť vlastnú figuru. Školkársky príklad. Visí mi strelec, visí mi jazdec. Ja útočím na tohto jazdca na D5. Takže stačilo pokryť si toho strelca so šachom a potom zjať. Žiadny problém, ale pre mňa áno. Tak skúsime sa dostať do plusových čísel. Úloha číslo 2. Som bielý, mám dve veže, dve ľahké figury. Super, má dve veže, dve ľahké figury. Visí mi tento jazdec, pretože na neho útočí aj dáma, aj súperov jazdec. Čierny má všetko pokryté. Ten strelec medzi vežami by mal byť slabý, to by som nejako mohol využiť, pretože teraz sa tie veže navzájom nekryjú. Mohol by som mu dať šach. Ale čo tým získavam?
Nič. Dokriem si túto väžu. Keby tu ten jazdec nebol, tak hrozím matom na G7. Tak dokážem nejako toho jazdca dostať preč. Môžem sa ho samozrejme hneď zbaviť ťahom jazdec na F6, lenže príde ťah strelec na F6. Tento pešiak je vo väzbe. Takže keby som toho strelca vzal, tak čierny tam má ešte dámu. Tak sú tam určité motívy. Treba to nejako preskúmať. Aj ten jazdec hrozí len teoreticky vidličkou spola E7. By to bola vidlička celej rodiny, ale keby som zahral jazdec na E7, tak ma môže zobrať vežou, strelcom. Jazdec na E7. Tak dajme tomu, že ma zoberie so strelcom. A nemám nič. Nemám útoku. Tieto 4 figúry, táto väža je mimo. Ešte musím preskúmať aj taký šialený ťah ako dáma na G7. Čierny by ma musel vziať. Mohol by som síce teraz zobrať toho jazdca svojim strelcom. Ale čierny tu má dostatok obrancov. Takže nejaké nápady sú, ale zatiaľ nič zaujímavé. Tak ten hlavný motív by bol dostať preč toho jazdca. Tak, aby sa uvoľnila tá diagonála hlavná. Vyhodiť ho môžem, ale berie ma strelec z D8. Takže jazdec na F6, strelec na F6. A čo ďalej? Keby som zahral veža na D6. To vyzerá byť zaujímavé. Takže jazdec na F6. Čierny to nemôže brať pešiakom, ten pešiak je vo väzbe. Nemôže to brať dámou, by prišiel o dámu, takže jedine zoberie ma strelcom, to je strelec na F6. No a teraz, keď zahrám veža na D6, hrozím zobrať toho jazdca, pretože tento pešiak je vo väzbe, útočím na dámu. Dáma je krytá mojou dámou. Nejaký medziťah za čierneho tu nevidím. Takže by som to aj mohol zahrať. Jazdec na F6. Dobre, očakávaný ťah a teraz zahrám to, čo som naplánoval. Veža na D6.
Nevidím tu nič lepšieho. Čierny ako toho strelca ústupom dámy nemôže pokryť. No a keby mi zobral strelca, ja mu zoberiem vežou dámu. To nie je pre neho výhodné. Veža na D6. Aj tak to zahral. Takže beriem tú dámu. No a teraz môžem ešte aj strelca. Dobre. Stále v minuse. Úloha číslo 3. Som čierny. Mám vežu a dámu. Super má tiež vežu a dámu. Takže koncovka. Minulú koncovku som nevyriešil. Treba si pamätať, že koncovky v tomto štandardnom sete sú často taktické koncovky. Takže je možná tu aj nejaká obeť. Tak čo? Dôležitú úlohu by mohli zohrať tí centrálni pešiaci. Hlavne tento pešiak, ten nepúšťa kráľa na E3. Takže pokúsil by som sa o nejaký matový útok. Len ani môj kráľ nie je nejako v bezpečí, aby ma tá dáma tu nezačala šachovať. Ja v podstate nemôžem dať šach žiadnym normálnym spôsobom. Všade prídem o šachujúcu figuru, či s dámou H4 alebo veža F1. Momentálne mi bielý s tou dámou nemôže dať nejako šach. Ale ja, ako náhle by som s tou dámou odišiel napríklad na F4, čo ma láka, tak by prišiel šach dámou. By som niekde ustúpil. Ďalší šach by mohol byť. Nemám tu pre tú dámu nejaký ukryt. Ale môžem využiť to, že tento pešiak je vo väzbe. A zahrať E4. Takže ten pešiak ma nemôže zjať. Hrozím ťahom E3, čo by bola vidička. Takže keď zahrám E4, tak umožním dať bielému a šach s dámou z pola H2. No ale to by bola asi jednorazová záležitosť. Mohol by som tým kráľom ísť, dajme tomu, na D5. A tam by mi už iný šach nehrozil. Navyše by som si pokryl aj tohto pešiaka ešte navyše. Keď ho bude aj dáma. Takže vyzerá by nádejný ten ťah E4. Po prípadnom ťahu dáma na H2 šach by som ustúpil kráľom na... Ustúpil. Ten kráľ vlastne postupí. Postupí na D5. Stále hrozí ten ťah E3. Tak ako môže tomu ťahu bielý zabrániť? Keby nejako chcel postúpiť pešiakom, tak beriem
dámou pešiaka na f3. Takže to nie, keby sa rozhodol, že ustúpi niekde vežou, dajme tomu na d3, na d3 nie, tu mám toho pešiaka, mám pešiaka na e4, takže môže ustúpiť na b2 alebo a2, dajme tomu, že ustúpi na b2. Ja môžem ten ťah e3 aj napriek tomu zahrať, čím vytlačím toho kráľa na g-stĺpec. Tam už sa môže zapojiť do útoku aj dáma. Nie je to dopočítané, ale vyzerá to nádejne. Iný postup pešiaka, napríklad d3. To je nezmysel. Takže využitie väzby e4. E4. Nie. Dáma na g5. Som sa bal ísť na f4 kvôli šachom. A mal som si to trochu lepšie premyslieť. Teraz mi nehrozí žiadny šach. Veža na d4, e na d4. No, nebol som ďaleko. Chcel som ísť na f4 a potom sem. Bal som sa nejakých fantomových šachov a zahral som obranné veže na c7. Takže dáma na g5, keby mi čierny nevzal toho pešiaka, keby mi bielý nevzal toho pešiaka a zahral veža na d3. Dáma na g1. No, tento mat som ani nevidel. To by bol holubičí chvost. Tých 9 poličiek a tieto dve sú kryté, keď máme diagonálu. No. Lakal mať ťah dáma na f4, aby som sa potom dostal sem. No, takže to vlastne ani som nebol dobre. Mal som si povedať, že kde vlastne ten kráľ môže ísť, iba na tieto dve polička, možno že by ma potom ten ťah napadol. 9 poličiek, no. Nie, neprišiel som na to jednoducho. Takže úloha číslo 4. No ešte stále mám 1600. Som čierny. Mám dve veže strelca. Super, má dve veže strelca. Takže sme vyrovnaní. Nevisí mi žiadna figura, tu dámu mám krytú so strelcom. Superovi tiež nevisí žiadna figura. Útoku mám v podstate tieto tri figúry. Núka sa ten šach dáma na h2 šach. Musel by prísť ústup kráľ na f1. A čo ďalej? Nejako zapojiť do hry tohoto strelca. Strelec na g3, to by nič neprinášalo.
Zatiaľ mi nič nenapadá. Nejaká výmena dám neprináša nič. Môže byť veža na E2, čo by bol tichý ťah. Ale čo by mi to prinieslo? Zatiaľ jediná hrozba, čo tu je, je dáma na H2, ale že čo zahrať po kráľ na F1. Strelec. Mám napadnutú dámu, aj keď je krytá, tak bielý vymení dámy. Tú dámu by som si mal asi uchrániť. Uchrániť si dámu a nejako možno zaútočiť na to pole F2 so strelcom. No. Po ťahu dáma na H2, kráľ na F1. No. Čo je na tej pozícii zaujímavé. No. Kráľ v podstate nemá kde ísť. Na stĺpec ho nepustí veža. A na polia a dáma len ako mu dať ďalší šach. Dáma na H2, kráľ na F1. Cez tieto dve veže sa asi nedostanem. Dúfam, že nie sú problémy so zeleným filtrom. Sa pomerne zotmelo, ale vďaka zamračenej oblohe, no, uvidím, či to nebudem musieť nahrávať znova. Mohol by som sa vypariť, ale myslím, že za takýchto tmavých podmienok som aj začínal. Tak to ešte nechám tak. Pokúsim sa dostať do zelených čísel, no ale už som mal, myslím, až dve chyby. Takže to bude ťažké. No. Takže čo? Keby som ja zobral tú dámu, odlákam jednu väžu z tej základnej rady. No ale stále tam tá jedna väža zostane. Nemám to ako využiť. Dať šach, kráľ na F1. Malo by to ísť od toho kráľa. No ale nevidím nič potom dáma na H2. Dáma na H2, kráľ na F1. A čo ďalej? Bielopoľného strelca nemám. Takže by som teraz... Nemôžem tam... ani tú väžu presunúť už, pretože by mi jednoducho vyhodil kráľ.
čo. A navyše ešte aj obavy o zelené plátno. Mohol by som sa síce vypaliť, ale stále si myslím, že svetelné podmienky sú rovnaké, aké boli na začiatku. Takže dúfam, že to nejako neblbne. Nejako dať šach a potom si to pripraviť, ten útok. Ešte túto väžu nejako ujesť do hry. Čo s tou dámou? S tou dámou treba asi niečo urobiť, lebo po výmene už nebude mať žiadny útok. Tak a s tou dámou môžem jedine urobiť to, že dám šach. Nejaký iný medziťah tu nevidím. Takže chyba číslo 3. Zahrám to. Dáma na A2, ale potom nič. Čo tak dať vežu sem. Môže ma samozrejme zobrať aj dámou. Aj zo strelcov. Ja som chcel toho strelca nejako odlákať. Tá väža na E2. Nič. Nič. Stále mám obavu. O to zelené plátno, ale pokračujem ďalej. Pravdepodobne zase niečo triviálneho nevidím. Ale útoku mám len tieto tri figúry. Čo môžu vymyslieť také, čo nevidím? Skutočne tu nič nevidím. Zahrať aspoň nejaký normálny ťah. No. Vymeniť dámy. Jedine čo dosiahnem, odlákam jednu väžu. A stále tu, toto je len, že stále je tam tá druhá väža. Dávam ten šach, ale je to nezmysel. Samozrejme, veža na E1. Ajajaj. Podobnú chybu som nedávno urobil. Táto veža kryje dámu, ale no, toto je jeden zo základných motivov, tak toto som ozaj mal nájsť. Vždy keď je král tak postavený, že nemôže brať šachovúcu figuru a navyše ešte
Ústupové pole je kryté a veža kryje dámu. Odlákanie. Primitívne, jednoduché odlákanie. A už som pod 1600. Úloha číslo 5. Stále dúfam, že rovnaká kvalita. Plátna, ale nechce sa mi to potom znovu natáčať, tak sa radšej vyparím. Alt K. Takže som, myslím, že vyparený. Napijem sa teraz čaju. A pokračujem ďalej. Takže, čo tu je? Spočítam materiál. Dve veže, tri ľahké figúry. Dve veže, tri ľahké figúry. Materiál je vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figúra. Čo môžem zahrať? Vymeniť dámy a potom získať kvalitu. Treba hľadať najskôr jednoduché riešenia a toto jednoduché riešenie je. Nič mi nehrozí, mám kvalitu. Minus 9,4. Tak vypol som kameru, môžem pokračovať ďalej. Nemusím sa aspoň obávať zeleného plátna. Som bielý, mám dámu a srdca superma na vyššie väžu. Nevisí mi žiadna figura. Super, má všetko pokryté. Dáma kryje obidve figúry. Ale prehrávam o väžu, tak bude to pravdepodobne útok na kráľa. Môžem využiť fakt, že tento pešiak je vo väzbe. Keby som dal šach z pola A4, tak mi ujde sem niekde tak. Môžem dať šach z pola C6. Tu hrozí predstavenie dámy. Mohol by som potom dať šach so strelcom. Čierny by musel ustúpiť kráľom. Na A5 dal by som mu šach. Čo by už mohol byť aj mat. Takže keby poťahu dáma na C6 vyšiel čierny kráľom na A5, mohol by som dať ten šach pešiakom, ústup kráľom na A4, šach dámo. Vyzerá ten ťah dáma na C6 v poriadku. Takže teraz som počítal s ťahom strelec na B5. Teraz s ťahom B4 aj zostávam pri tom ťahu, pretože ten ťah znamená mat. Dobre, minus 7,2. Sme na 1600. Pokračujem ďalej. Úlohou číslo 7. Som čierny, mám väžu, strelca, dámo, super, má väžu, strelca,
a tiež dáno. Sme vyrovnaní. Nevisí mi žiadna figura, súperovi tiež nie. Ten král sa zdá byť exponovaný. Momentálne môže ísť iba na polia E2 a D3, čo sú polia na diagonále. Mal by som mu asi dať nejako šach. Šach mu môžem dať dámou z pola G1. Mohol by ustúpiť na D3. Čo keby som obetoval vežu na F3, takže veža na F3. Zoberiem ma so strelcom a dostal by mat. Dáma na F3 je mat. Takže tu obeť veža na F3 nemôže biely prijať. To znamená, že musí ustúpiť. A ustúpiť môže jedine na E2. No a tu by som mu mohol dať potom ten trojuholníkový mat, dáma na F1. Myslím, že by to malo byť v poriadku. Takže veža na F3, ak ma zoberie, dostáva mat. Ak ma nezoberie, môže ustúpiť iba na E2 a tu dostane mat dámou z F1. Takže veža na F3, šach. A trojuholníkový mat, dáma na F1. Mínus 5,3. 8. úloha. Som bielý. Mám dve veže, dve ľahké figury. Super má dve veže a tiež dve ľahké figury. Nevisí mi žiadna figura, súperovi tiež nevisí žiadna figura. Má nekrytú vežu na A4, nekrytého strelca na S7. Tak, čo zahrať? Môžeme využiť slabinu na poli D7. A presunúť sa tam vežou. Dal by som šach. Čierny by mohol niečo predstaviť, ale ešte táto veža. Tá vyzerá byť nejako obmedzená. Ale využiť to asi. Hrozí tu vidlička, lenže zatiaľ tu vadí tento strelec. Keby tam nebol, tak mám kvalitu alebo vežu po šachu jazdec na C5. Takže tento strelec možno to nejako skombinovať s tým prvým ťahom, čo som začal skúmať. Veža na D7, šach. Keby čierny predstavil vežu, veža na C7. No, mohol by som obetovať kvalitu, veža na E7. On ma zoberie to vežou, teda obetoval som kvalitu. A potom to vežu získam späť.
myslím, že by to aj mohlo ísť. Materiál je na začiatku vyrovnaný, tak získam takto ľahkú figuru. Prídem o väžu a získam väžu a strelca. Čiže ľahká figura. Takže väža na D7. Jednak hrozím, braním to strelca a je to šach. Takže ak niečo čierny predstaví, ak to bude väža, tak zoberiem toho strelca. No, myslím, že by to malo byť v poriadku. Väža na D7. Dobre. Držím sa pôvodného plánu. Keby som tie väže vymenil, on ma zobere kráľom. Tam nevidím nič. Takže ideme na pôvodný plán. Väža na E7. A teraz tá vidlička. A zisk väže. Takže skončil som s väžou a dvomi ľahkými. Super, má väžu a jednu ľahkú. Minus 4. Stále je to dosť. Úloha číslo 9. Som bielý. Mám väžu, dámu, jasca. Super, má dve väže a dámu. Prehrávam o kvalitu. Nevisí mi žiadna figura. Superovi visí väža na G8. Keby som ju jednoducho zobral tým jazdcom, on ma zoberie väžou, materiál bude vyrovnaný. Takže ja chcem niečo viacej ako vyrovnaný materiál. Mal by som niečo potom braniť, takže jazdec na G8 a dajme tomu väža na G8. Mohol by som ísť potom to väžou na F8. On by ma nemohol zobrať, pretože by dostal mat dámov. Ale nemusí ma brať. Keby som ho zobral, ja on ma zoberie a už tam také hrozby nie sú. Tak čo využiť? Dáma je nekrytá. Pohroziť matom na H7. Keby som mu dal prípravný ťah, dáma na H5, začal by ma čierny šachovať. Dáma na B2. A ešte skôr ako ten prípravný ťah, čo keby som obetoval väžu na H7. Čierny ma musí zobrať kráľom. Dám mu šach z pola H5. Opäť musí ísť čierny kráľom. Jediné ústupové pole je G7. Teraz by som mu mohol dať šach dámov spola G6. Možno, že tam niečo bude, len ešte je možné, že dať mu ten šach s jazdcom. Myslím, že to bude všetko iné, len nebranie tej väže, takže motivov je tu dosť, len vybrať ten správny. Takže jazdec na G6 šach a hrozí, je to vlastne vidlička. Takže
Čierny ma môže vziať vežou alebo pešiakom. Keby ma vzal pešiakom, tak vyzerá to tak, že môj útok by skončil. Už tam nič viacej nemám. Takže jazdec na G6, zoberiem ma pešiakom a myslím, že končím. Veža na H7. Musím ma brať kráľom. Teraz šach, dámo z pola H5. Král musí ustúpiť na G7. Potom je možný šach kráľom z pola G6. No a teraz už má na výber čierny dve možnosti. Vrátiť sa do rohu, čo by nebol dobrý ťah, pretože by to bol mat. Po dáma na H6. Takže ten král musí ísť na F8. A dal by som mu mať dámov na G8, pretože mám našťastie toho jazdca krytého pešiakom. No ak som tam niečo nedomotal, tak by to malo byť to veža na H7. Pre istotu to ešte urobím raz. Takže veža na H7. Jediná odpoveď, kráľ na H7. Dám šach, dáma na H5. Opäť je tu jediná odpoveď. Kráľ na G6. Dám šach, dáma na G6. V rohu by to bol mat. Dobre, myslím, že je to v poriadku. Veža na H7, šach. Dáma na H5, šach. Dáma na G6, šach. Zatiaľ to ide presne podľa plánu. A myslím, že podľa plánu to aj skončí. Myslel som, že pôjde sem, ale vybral si tento mat. Dáma na H6, mat. Dobre, minus 1,3. Dúfam, že tento môj kopčisko neskončí teraz. Ak sa dostanem na tento rekord, tak skončím, ak nie, pokračujem ďalej. A rekord som mal 1610, tak som aj písal, myslím. No, takže možno, že 1-2 úlohy, ale musia byť samozrejme správne. Som bielý, mám vežu, dámu, jazdca. Super má vežu, dámu, jazdca a ešte navyše aj strelca a vežu. Takže som s materiálom poriadne pozadu. Tu som prišiel o pešiaka. Visí mi niečo, visí mi dáma. Zaujímavé, že mi čierny tú dámu nezobral. Keby mi ju zobral. A tá dáma kryje dôležitý bod G8, pretože ináč by to bol, neviem, myslím, že arabský má takýto má názov. Takže to nebranie mi prezradilo dôležitý motív. Ignorovať telefón. Takže čo zahrať?
telefón skončil. Pokračujeme ďalej. Takže visí mi teda tá dáma. Visí mi aj jazdec, takže prehrávam o poriadny kus materiálu. Visia mi dve figúry a napriek tomu to mám vyhrať. No ale čiernymi tým nebraním tej dámy vlastne našepkal. Takže tú dámu by som mohol zobrať. A záleží na tom, či mi ju ten čierny zoberie. Keď zoberie so strelcom, to pole G8 kryje. Keď zoberie s jazdcom, zase to kryje veža. Tak napriek tomu, že o toľko prehrávam, tak dám ešte ďalší obet. Dokonca obetujem dámu. Pretože keď obetujem tú dámu na F8, čiže nemá zostáva nič iné, ako mi tú dámu vziať a potom mu dám mat nie spola G8 to vežo, ale veža na H7 bude mat. Myslím, že to bola arabsky. Tak naozaj to bude mať. Dobre, takže beriem dáma na F8. Musí mi to brať vežou a dostane mat. Čo sa deje? Mám šach nemám. A musím tento ťah urobiť. Už som sa nalakal, takže dáma na F8 a mat 1610. No, to som mal aj minulé, tak idem ďalej. Musím sa dostať na rekord jednoducho. Dúfam, že to teraz nepokazím. Som čierny, mám dámu, vežu, strelca. Super, má dámu, vežu, strelca. Materiál je vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Tento strelec tu vyzerá byť zatúlaný. Takže keby som zahral veža na A8, tento pešák je krytý dámou, tak ten strelec mi nemá kde ujsť, ale biely by mohol zahrať ťah C na B4. Čím by si toho strelca pokryl? Som skončil. Toho strelca môžem aj odkryte napadnúť, len kde s týmto strelcom. Pohroziť matom? Strelec na D6. Hrozím matom. A je to vlastne taká ako keby vidlička, ktorej jeden hrot je matový hrot, a druhý hrot je klasické branie. Takže strelec na D6 vyzerá byť správna odpoveď. Bielý bude samozrejme reagovať na tú matovú hrozbu. A ja získam strelca. Takže strelec na D6. Dobre, môžem si dovoliť toho strelca vziať. Strelec je krytý pešiakom aj vežou. Keď mi ho zoberie, zoberiem ďalšieho. Bielý vlastne týmto ťahom si iba zabranil tomu matu.
dáma na h2, teraz má ústupové pole na f1, už nemôžem pokračovať šachom, je tam dáma, dáma kryje aj to poličko, tak beriem toho strelca. Takže 1612, napriek niektorým katastrofálnym riešeniam postupujem stále ďalej. Je čas rozlúčiť sa. Majte sa.